Zdravím divákov, moje meno je Eldara, ja vítam pri ďalšom videu vás. V tomto videu je nová séria FIFA Draft, kde si ideme postaviť náš draftík. Ak si myslíte, že skade ma pamäť som si zrobil, aby som mohol vytvárať videjka s inými hrami, mám ešte ďalšie 5 hry v mobile. Mám pre vás ešte veľmi dobrú správu. Doteraz ste komentári nemohli písať, ale mám YouTube štúdio, som si nastavil naspäť, aby ste mohli mi písať komentári, takže to asi pre vás je dobrá správa. Neuveriteľné sa stalo ešte len teraz, ľudia. Pozeral som šport, možno ešte aj počuť televízor, že pozerám hokej a práve do nájazdy. A práve sa stalo, pozeral som šport a z Tottenhamu včera dal gól Winks. Z polovici ihriska od Winkla dobraný gól. Proste to bol nádherný gól. A teraz som zabudol draft. A padlo mi Winks. Akože môžem ho dať ako kapitána. Tak neviem, idem ho dať za kapitána. A ešte ak sa vrhneme do videjka, ľudia. Veľmi vám ďakujem, že ste dali 31 odberov. Pre mňa to je dobré. Teším sa z toho. A ja vám tiež pripravím špeciálne videjko. Neviem kedy, ale pripravím si pre vás špeciálne videjko, tak sleduj storky a budeš na Instagrame sleduj storky a budeš vedieť, že čo sa bude diať a aké videjko vyjde. Takže sleduj storky na Alverbika Instagram, hoď tam follow. Treba mi ešte asi 5 a budem mať 300 followerov. Ďakujem. Takže ideme si dať Winksa. A ešte ak sa vejdeme do celé videjka, hoď tam ten like, si to nový odber zase a zapni si upozornenie, aby ti nešlo moje žiadne videjko. Takže Alexa Winks. Neviem, či Alexa volá vojak, Depay, Ben Yedder. Bereme podľa ratingu toho. Dobre. Máme na ľavú obranu Mandžukič, Falko. Teraz to je dobre. Dáme tam Mandžukiča. Dáme to na ľavú. Dáme Tyson, Paulu. Dáme tam Tysona. Podľa toho. Dáme toho podľa ratingu. 80, dáme to na ľavú, na právu. Neviem, sorry. Malcolm, dáme Bale'a. Lukasa alebo Bale'a? Podľa ratingu bereme Bale'a. Dáme tu stopera. Záložníka, Casemiro. Rating, ďalší rating. Za tie chyby, sorry ľudia. Prepačte. Dáme tam brankára. Máme tam Pavlenku. Keď ratingy sú tamto jedno, ale neberieme Pavlenku, lebo je to Čech, skoro jak Slovensko, takže berieme Pavlenku do brány. Dobré karty. Rating 87, berieme tam podľa ratingu Marcialana. Stoper, berieme tam Albiol alebo Koulibaly, berieme Hummelsa. Berieme Koulibalyho. Hester Bailey. Koho zoberieme? Dáme podľa ratingu ideme, takže dáme tu toho Baileyho. Teraz sa mi nerozbiehali hráči, ale to asi bude toho hráča mi teda nerozobrazilo ľudia, neviem čo teraz to je. Dajme ho takto. A ideme na ďalšie. Bereme stredačku. Tam je Čech, ktoré bereme Pickford, Kalion, Šule. Bereme tam Čecha do brány, ďalší Čech do brány. David Luiz, Hisajka bereme. Sorry. Alexander, tu nám padol, čo sme nevideli, Alexander Arnold z Liverpoolu, ktorý hrá aj za ľavú bránu Vela, Bandeka Koke, idem podľa ratingu 86. Bereme túto Kokeho. Uvidíme, ako to dopadne. Romantic Dybala. Teraz Dybala môže tam nastúpiť namiesto toho. Práve idú na nájazdy hokej 0-0. Počkajte ľudia, pozerám si ten teraz nájazd, či dá. Bol to gól, zvolen Slovensko 0-0.
na jazdy 2-2 bolo predĺžení. Takže 2 dáme super. Keby nám padol Ronaldo, keby nám padol Ronaldo, by ste mali easy. Teraz to iba tak zo srandy ťuknem tu, dobre. Bravo, dáme. Gól teraz dal z belasých tímov Rashford. Bereme podľa rating Rashford. A Rashford. Teraz ideme iba podľa takto, ako to ľudí. A teraz máme tak Gnabryho, fúha. Ja som Real Madridčan, fanúšik, takže sorry, Gnabry si. Možno si lepší než Isco, ja beriem môjho fanúšika. Isco, poď sem. Iska možno budeme striedať. Mariano tam je, berieme Mariana. Asensio dáme tam. A dáme tam Songa. Takže toto už máme. Dáme toto a ideme na zápas. Takže byli ste náš draftík a ak sa vám toto video páčilo, ako viem, že nehrali sme za to zápasy, ale videli ste náš tým. Takže ak sa vám toto video páčilo a chcete, aby som to zaraz začas točil, hoďte tam ten like, odber a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.